Pochválený buď Ježiš Kristus. Všetkých vás srdečne pozdravujem na tejto adventnej duchovnej obnove. A texty, ktoré budeme meditovať, alebo z ktorých sa budeme snažiť posilňovať, sú z nedele, druhej adventnej nedele, z Lukášovho evanjelia, Lukáš 3, 1 a 6. A potom môžete si ešte aj prečítať úryvok z Izaiáša 35, 1, 10. Skúsime sa na začiatok pomodliť k Duchu Svätému a prosme si o svetlo, silu, prosme si o pokoj pre tieto časy, aj pre všetko, čo nás čaká v budúcnosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, Svätý Duch, naplň srdcia svojich veriacich, zapál nás oheň svojej lásky, zošli svojho ducha a všetko sa pretvorí a obnovíš tvárnosť zeme. Modlíme sa. Bože, Ty vedieš svojich veriacich darom Svätého Ducha k plnému svetlu pravdy. Daj nám v tomto duchu okusiť pravú múdrosť a vždy sa radovať z Jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Takže na túto duchovnú obnovu materiál som čerpal z homílie Svätého Otca, ktorú predniesol na návšteve v Grécku v Atenách. Prečítame si najprv ten text z Lukášovho evanjelia. V 15. roku vlády cisára Tiberia, keď Poncius Pilát spravoval Judeu a Herodes bol tetrarchom v Galilei, jeho brat Filip tetrarchom v Itureji a v Trachonickom kraji a Lizaniáš tetrarchom a Bilíne, za veľkňazov Annáša a Kajfáša zaznel na púšti Boží hlas nad Jánom, synom Zachariáša. Ján chodil po celom okolí Jordána a hlásal krst pokánia na odpustenie hriechov, ako je napísané v knihe rečí proroka Izaiáša. Hlas volajúceho na púšti, pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky, každá dolina sa vyplní a každý vrch a kopec sa zníži. Čo je krivé, bude priame, a čo je hrboľaté, bude cestou hladkou. A každé telo uvidí Božiu spásu. Tak toto bol text z Lukášovho evanjelia. Vy si potom môžete ešte v ústraní prečítať aj toho Izaiáša 35, 1, 10. No a táto duchovná obnova vlastne bude mať také tri časti. Tej prvej časti v takom úvode si povieme o dobe a o tých osobách vládnúcich, ktoré opisuje evangelista Lukáš. Potom v druhej časti budú také dva hlavné body, a to je púšť a obrátenie, čiže zmena. A v závere teda taká prosba pre nás aj pre tieto časy. A môžete si to teda spojiť aj s tým, že navštívite naše salesianské stredisko, navštívite Najsvätejšiu Sviatosť Oltárnu, môžete sa pomodliť, vyspovedať. Takisto prijať Sviatosť Oltárnu. Tak toto je taká ponuka tejto duchovnej obnovy. Tak ideme na ten úvod duchovnej obnovy. Tak svätý evangelista Lukáš, ako často ho poznáme, opisuje tieto udalosti príchodu Ježíša Krista. Lukáš ako historik a vedec kladie udalosti do času. Božie slovo prichádza a formuje sa v dejinách, čiže v konkrétnych životných udalostiach, udalostiach života tých ľudí. Svätý Lukáš nám vykresľuje skutočnosť alebo dobu, v ktorej nachádzame mená mocných mužov. Títo muži, každý teda má svoju autoritu alebo svoju úlohu, zverenú zodpovednosť a svoju moc. Každý teda hospodári podľa tej svojej trošky moci. Je to vtedajší svet, svet, ktorý sa často zmieta v nepokojoch, v násiliach, v neistote, v rôznych konfliktoch a nespravodlivostiach. Dokonca aj náboženská moc sa zdá byť nejednoznačná a falošná. Lukáš v skutočnosti spomína Annáša a Kajfáša ako veľkňazov. V skutočnosti toho roku bol veľkňazom iba Annáš, ale Kajfáš, predchádzajúci veľkňaz, pravdepodobne uplatňuje ďalej svoj vplyv. Nič nie je jasné, všetko je skreslené. Napriek tomu, aj v tomto čase konfliktov a bojov o moc prichádza Božie slovo. A toto je veľmi dôležitá myšlienka, alebo teda
miesto, na ktoré chcem teda upozorniť. Čiže naďalej vstupuje toto Božie slovo do všetkých čias. Nech by sa nám zdali akékoľvek ťažké a akékoľvek krízové. A teraz sa podelím s vami s tými myšlienkami z homilie svätého Otca. Svätý Otec hovorí, že očakávali by sme, že Božie slovo by sa malo adresovať práve jednému z týchto velikánov, o ktorých sme počuli. Ale z počutého evanjelia sledujeme práve opak. Z týchto riadkov nám sa vynára aj taká jemná irónia. Lukášova rozpráva sa hneď presúva na púšť k osamelému človeku, čiže Boh sa osobne prihovára k Jánovi Krstiteľovi. Boh prekvapuje. Jeho voľby nás prekvapujú, pretože nezapadajú do ľudských očakávaní. Nesledujú politickú moc a veľkosť, ani postavenie osôb, o ktorých sme ich počuli, cisár Tiberius, Poncius Pilát alebo král Herodes. Náš Pán má radšej malosť, nenápadnosť a pokoru. Nezačína svoje vykúpenie tým, že pošle svoje slovo do Jeruzalema, do Aten alebo do Ríma. On ho posiela na púšť. Táto paradoxná Božia stratégia nám odhaluje veľmi krásne posolstvo. Mať autoritu, byť kultúrny, byť slávny, nie je ešte zárukou toho, že sa budeme páčiť Bohu. Naopak, mohlo by nás to viesť k pýche a niekedy až za zamietnutiu Boha. Poslúži nám naopak byť chudobný, byť malý, prežívať vo vnútri život s Bohom. No a teraz možno sa pozrieme, ako to bolo s Jánom, čiže počúvame teraz o rôznych posolstvách alebo internet je plný rôznych proroctiev a tak ďalej. A ja chcem poukázať na tohoto proroka, ktorý pripravoval cestu Pánovi, ktorý bol presvedčený, že to svetlo, o ktorom Izaiáš hovorí, príde a že už je tu s nami. A pozrime sa, ako sa Ján správal. Čiže on svojej pokore, svojej malosti ukazoval na Krista. A o toto sa musíme snažiť aj my. Čiže Ján bol synom, dá sa povedať, starozákonného kňaza a toto kňazstvo bolo dedičné. Bol to aj prípad teda Zachariáša, že teda bol kňazom a takisto to čakalo teda aj Ján. Vo veku 30 rokov mal byť v skutočnosti vysvetený konať túto službu v Jeruzalemskom chráme. On sa však uťahuje na púšť, aby pripravil cestu Pánovi. Čiže prvým takým paradoxom, že jeho hlas zaznieva a on je teda synom nemého otca. V skutočnosti je synom Zachariáša, ktorý zostal nemý, pretože nedôveroval Bohu. Možno sa dá povedať, že slovo, ktoré hlásal Ján, nemá ľudský pôvod. Jeho hlas nesie slovo živého Boha. Toto slovo pochádza od Boha. A druhý paradox je ten, že vlastne Boh si vyberá to miesto také zaujímavé, a to je púšť. Púšť je miesto, kde nikto nie je. Aby niekto mohol ísť na púšť a mohol počuť toto slovo, slovo živého Boha, musí urobiť určité gesto. Musí sa rozísť. Hej, opustiť niečo. Musí opustiť miesta moci, miesta obchodu, miesta trhu. Možno miesta svojej domnelej autority alebo nejakej úlohy. A presunúť sa tam, kde nič nie je, aby mohlo pôsobiť Božie slovo. No a teraz k tým dvom takým aspektom, ku ktorým sa vyjadruje Svätý Otec, a to je púšť a obrátenie. Svätý Otec hovorí, že zostaňme na tejto púšti. Predchodca Ježíša Krista pripravuje ľudí na jeho príchod práve na tomto neistom mieste, na tomto neprístupnom, možno až nebezpečnom mieste. V súčasnosti, ak chceme niečo oznamovať, ak chce niekto niečo veľmi dôležité povedať, ide na miesta krásne, kde je veľa ľudí, kde je dobrá viditeľnosť a počuteľnosť. Ján naopak káže na púšti. Práve tam, na mieste vyprahnutosti, tam, kde nie je takmer žiadny život.
Tam v tomto prázdnom priestore, ktorý sa tiahne tak ďaleko, kde len oko dovidí, tam si Boh pripravuje svoju slávu. Tam sa zjavuje Pánova sláva. Spomeňme si na to, keď Ježiš prichádza k nemu, Jordánu, a Ján ho pokrstí a zrazu sa zjaví Božia sláva. A z neba je počuť hlas. Toto je milovaný syn, jeho počúvajte. Čiže Boh si takto pripravuje cez to Božie slovo naozaj všetkých ľudí a takisto cez toto Božie slovo mení aj dnešné časy. Takže tu sa zjavuje Pánova sláva na púšti a ako o tom prorokuje aj písmo. Boh premení púšť na jazero a vyschnutú zem na vodné pramene. To si prečítajte v tom Izajášovi, to je tá 35. kapitola. A tu môžeme sledovať ďalšie povzbudivé posolstvo, ktoré vyplýva z týchto textov. Boh teraz rovnako ako vtedy obracia pohľad tam, kde panuje smútok a samota. Môžeme to zakúšať aj vo vlastnom živote. Čiže toto Božie slovo je pre nás. Bohu sa nedá preniknúť k nám vtedy, keď sme uprostred potlesku alebo na výslni a myslíme si iba sami o sebe alebo myslíme na seba. Dokáže to predovšetkým v čase skúšky, navštevuje nás v náročných situáciách, v našich prázdnotách, ktoré nechávajú priestor pre Boha. Čiže Boh k nám takisto prichádza v tých našich životných situáciách, nech by boli akékoľvek pusté alebo ťažké. V živote každého z nás nechybajú chvíle, kedy sa cítime ako na púšti, a to je pravda. Ale práve tam sa sprítomňuje Pán. On často prichádza nie k tomu, kto sa cíti úspešným a silným, ale k tým, čo sú slabí, čo pociťujú, že veci nezvládajú, že potrebujú pomoc. Takže týchto obrazov o tom, že Boh sa skláňa k najslabším, najpokornejším, máme plnú Bibliu. Napríklad král Dávid, keď mal byť pomazaný za kráľa, vôbec nebol medzi tými bratmi. Takže môžeme si naozaj sa inšpirovať týmito príbehmi z Biblie a počúvať tento Boží hlas, ako sa Boh približuje k ľuďom, ktorí sú najslabší, najponíženejší. Pán prichádza so svojimi slovami súcitu, nehy a blízkosti. Neboj sa, veď ja som s tebou. Neobzeraj sa, veď ja som tvoj Boh. Ja ťa posilňujem. Pomáham ti, držím ťa svojou spásonosnou pravicou. V tom Izaiášovi sa spomína, uvidíme Pána a velebu svojho Boha. A v dnešnom evanjeliu sme počuli, každé telo uvidí Božiu spásu. Kedy? Keď naozaj začneme brať tento hlas, ktorý prichádza z púšte od Jána Krstiteľa ako prorocký hlas, čiže nosí Božie slovo, keď ho začneme brať vážne, keď mu uveríme. A vtedy viera ako obrovské svetlo naozaj prenikne našim životom a všetko budeme vidieť tak, ako vidí náš Boh. Kázaním na púšti nás Pán uisťuje, že nás príde vyslobodiť zo situácie, ktoré sa nám zdajú bezvýchodiskové, ktoré sa nám zdajú pokazené, ktoré nemôžeme napraviť. Nie teda takého miesta, ktoré by Boh nechcel navštíviť a nie takej bolesti a rany, ktorú by nechcel uzdraviť. A dnes, keď počujeme tento hlas, nemôžeme reagovať nejak inak, iba tým, že vyjadríme svoju radosť z toho, že si Pán vybral aj moju púšť, moju malosť, moju nehodnosť a všetko to, kde chce pôsobiť. Čiže Pán si vybral mňa ako púšť, aby sa znížil, aby dosiahol našu malosť, ktorú veľmi miluje. A že sa pridal v našej vyprahnutosti, ktorú chce napojiť. Priatelia, nebojme sa malosti. Nebojme sa ani ticha a samoty, v ktorom sa nám Boh chce zjaviť. Pretože nie je problém byť malý a malopočetný, ak sme otvorení Bohu a druhým ľuďom. Nebojte sa ani vyprahnutosti, pretože Boh sa jej nebojí, lebo nás práve prichádza navštíviť.
Tým druhým aspektom, o ktorom Svätý Otec hovorí, je obrátenie alebo zmena. Ján Krstiteľ káže bez prestania rázným tónom. A toto je trochu nepohodlná téma. Aj teraz, keď možno kňazi kážu, tak niekedy sa stáva, že v zákristí ministrant upozorní, že aby bola krátka kázeň. Aby sme to mali rýchlo za sebou. Aby sme mohli zrobiť ďalšie veci. Čiže je to nepohodlná téma ohlasovať Božie slovo a teda často príjmať túto pravdu z tohoto Božieho slova, ktorá nás má oslobodiť, ktorá naozaj je tou pravdou od Boha, ktorou nás chce priviesť sebe. Ako púšť nie je prvým miestom, kam by sme chceli ísť, tak ani výzva k obráteniu nie je tou prvou vecou, o ktorej by sme mali chuť a radosť, že to počujeme. Hej? Hovoriť o obrátení môže v nás vyvolať smútok. Zdá sa to byť ťažko zlučiteľné s radosným evanjeliom. No k tomu dochádza vtedy, ak sa obrátenie zúži čisto na morálny aspekt alebo na morálnu snahu. Teda, že je to niečo moje, ja si to vyrieším. Čiže tedy by to bolo ovocie iba nášho úsilia a vtedy by nám to neprinášalo radosť, ale smútok. Čiže obrátenie nie je náš výkon alebo to, čo všetko my urobíme, ako sa zapáčime Bohu, len z našej strany. Čiže problém je práve tu, že vo všetkom by sme si zakladali na sebe, na vlastnej sile, na vlastných daroch, na tom, čo dokážem urobiť hravo, jak sa hovorí, ľavou zadnou a nepotrebujem nikoho. Tak toto nefunguje. Tu sa môže zahniezdiť naozaj duchovný smútok, znechutenie až frustrácia. Chceme sa obrátiť, byť lepšími, prekonať naše chyby, zlé sklony, zmeniť sa, ale cítime, že nie sme toho schopní. Sami nie sme toho schopní a my si to musíme priznať. Napriek dobrej vôli znova a znova padáme. Pán farár, ja mám stále tie isté hriechy, alebo ja stále sa neviem polepšiť, hej? Ja som sa už tisíckrát spovedal z týchto hriechov, ale jednoducho je to stále o tom istom. Tak pomôžme si tu, čo nám hovorí Sväté písmo. Čiže prežívam presne to, čo svätý apoštol Pavol v liste Rimanom 7. kapitole 18. až 20. verš tak krásne vyjadril. Viem totiž, že vo mne, to je v mojom tele, nesídli dobro, lebo chcieť dobro, to mi je blízko, ale robiť dobro to nie. Veď nerobím dobro, ktoré chcem, ale robím zlo, ktoré nechcem. No ak robím to, čo nechcem, už to nerobím ja, ale hriech, ktorý sídli vo mne. Ak sme teda, drahí bratia a sestry, sami od seba neschopní konať dobro, ktoré by sme chceli konať, znamená to, že musíme sa obrátiť na niekoho, kto nám v tom pomôže. A svätý apoštol Pavol pokračuje ďalej. Ja nešťastný človek, kto ma vyslobodí z tohto tela smrti? Ale nech je Bohu vďaka skrze Ježiša Krista, nášho pána. A myslím si, že na toto je aj jeden krásny výraz. V gréckom jazyku sa volá metanoia, ale metanoin, čo znamená tá prvá časť, to prvé slovo meta, znamená ponad. A noin znamená myslieť. Myslieť ponad. Ísť svojou mysľou ponad svet zvyčajného zmýšľania. Za hranice našich navyknutých schém. Mám na mysli práve tie schémy, ktoré všetko zužujú na naše ja. Na naše požadovačné snahy vystačiť si so všetkým sám. Alebo tí, ktorí sú uzavretí strnulosťou a strachom, ktorý ochromuje pokušením, ktorí si hovoria, vždy tak sa robilo, hej, vždy to tak bolo. Čiže nie sú schopní výjsť zo svojich schém. Musíme sa popasovať s týmto pokušením a s myšlienkou, ktorá sídli nás. Že miesta púšte sú miestami smrti a nie miestom Božej prítomnosti. Izaiášovi čítate, vyprahnutá zem sa zmení na jazero a vyschnutá pôda na pramene vôd. A to symbolizuje presne to, čo sa má s nami stať, keď poprosíme Boha o pomoc.
Keď nás hlas Jana Krstiteľa vyzýva k obráteniu, pozýva nás ísť ďalej a nezastaviť sa tu pri našich schémach. Ísť za hranice toho, čo hovoria naše pudy a inštinkty. Pretože toto sa fotograficky prenáša naše myšlienky a skutočnosť však je v tom, že Boh je väčší ako myšlienky naše. Obrátiť sa teda znamená nepočúvať to, čo zakopáva nádej. To je nepočúvať pesimistov a byť pesimizmom, byť naplnený pesimizmom. Čiže tí, ktorí hovoria, v živote sa už nezmení nič a taká je doba a to tí za to môžu. Keby sme takto zmýšľali, znamenalo by to, že sme vopred osúdení klesnúť do každodennej všednosti, priemernosti. My sme však vyzývaní Ježišom Kristom k obráteniu a k svetosti. Buďte dokonalí, ako je dokonalý váš Otec. To znamená, nesmieme sa podávať vnútorným vidinám, ktoré sa v nás vynárajú, najmä v časoch skúšok, aby nás odradili, znechutili na ceste k Bohu. Tieto vidiny nám nahovárajú, že to nezvládneme, že všetko ide zle, že tento svet je už taký a že stať sa svätými a Bohu milými, to nie je pre nás. Nie je to tak, bratia a sestry, pretože je tu Boh a treba mu dôverovať. Na neho sa obrátiť, keď treba vrátiť sa späť aj zo zlej cesty. Čiže spoliehajme sa na Boha aj v tejto dobe. On je našim ponad. On je našou silou. Všetko sa zmení. My prenecháme miesto Bohu, to miesto, ktorému v skutočnosti patrí. Pán potrebuje len naše otvorené dvere, aby mohol vstúpiť a urobiť všetko, čo sa pre nás dalo doteraz neuskutočniteľné. Túto zmenu v tebe vykoná Boh svojou silou. Silou svojej milosti, a to je zázrak, to je znamenie. To je obrátenie podľa Evanjelia. Pozrite, keď sa niekde stretávajú mladí ľudia, koľko svedectiev tam zaznie. A vždy tam vyniká tá sláva Božia. To Boh ma tu priviedol. To Boh ma obrátil. To Boh mi dal tú milosť stretnúť sa s touto osobou. Predstav si, že by sa to stalo s tebou. Že by si sa chcel obrátiť podľa Evanjelia. Ako Zachej, ako mýtnik, ako slepec, ako Samaritánka. Predstav si, že toto by bolo skutočnosťou. Predstavme si, že v nás by sa narodil Boh. Tak ako Bohu stačila púšť a otvorenosť Jana Krstiteľa, aby prišiel na svet a zjavil sa svetu ako svetlo, ani od nás nevyžaduje Boh viac. Prosme si o túto milosť veriť Bohu. Verme, že s Bohom sa veci menia k lepšiemu. A toto chceme veriť aj o týchto ťažkých časoch korony. On lieči naše rany. On uzdravuje nás osobne. Uzdravuje nás z našich obav a z nášho strachu. On mení vyschnuté miesta na zavlažené záhrady. Prosme o milosť nádeje, pretože práve nádej znova oživuje vieru a znova zapaľuje lásku. Práve nádej je to, po čom túži každý z nás. Práve nádej je to, po čom túžia púšte tohoto sveta. Ak nás už stretnutia, už tieto pozemské stretnutia obnovujú v nádeji a v radosti, je to práve preto, že Kristus prichádza. Prosme aj našu nebeskú matku Máriu, ktorá je celá sveta. Ona úplne otvorila dvere Bohu. A nie len vtedy, keď jej anjel hovoril o týchto veciach, ktoré sa majú stať. Ale v celom živote naozaj hovorila svoje áno. Prosme ju, nech nám pomáha byť šíriteľmi tejto nádeje a rozsievačmi radosti okolo nás. Drahí priatelia, nádej nikdy nesklame. Nikdy. Nielen vtedy, keď sme v pohode a pospolu, ale ani vtedy, keď sme vystavení v každodenných skúškach a púšťach, keď sme v našej všednosti. Práve tu sme s Božou milosťou neustále volaní k obráteniu a k rozkvetu. Je na tebe, či zakvitneš ako záhrada, alebo ostaneš púšťou bez života. Boh nás volá k životu. To je nad slnko jasnejšie a v Božom slove sa to opakuje nespočetne veľakrát. Boh nás volá k životu.
Aj uprostred púšte a krízy je povolanie k životu. Nech nám Pán dá túto milosť a odvahu osvojiť si túto pravdu, za ktorú Ján Krstiteľ prišiel aj o svoju hlavu. Prajem vám krásny advent. Prajem vám krásne stretnutie s našim Pánom, ktorý mení smer nášho života, ale predovšetkým nám dáva vnútornú radosť a túto nádej, ktorú nám nikto nemôže zobrať. Tam, kde končí nádej, začína peklo. My nechceme prísť na toto miesto múk. My chceme žiť večne a v plnosti s našim osláveným Kristom. Tak môžeme si ešte pustiť nejakú krásnu pieseň alebo dať si také ticho a ešte raz vás pozývam na tú adoráciu k Salesiánom, ktorú si môžete urobiť buď tento deň alebo aj hoci ktorý iný deň v tých časoch, ako máme otvorený kostol. Pochválený bude Ježiš Kristus.